Ahojte, milí milovníci prania, upratovania. Ešte raz je to Čaute! Zdravím všetkých milovníkov prania, upratovania, čistoty a vône. Ja mám pre vás jednu skvelú ponuku. Rozhodla som sa, že urobím takýto putovný košík s výrobkami od Eurony, aby tí, ktorí o tom počuli, mohli si vyskúšať, že sú tie výrobky naozaj skvelé. Dala som tu všetko, také základné veci, aby ste si doma mohli upratať kúpeľňu, tak kuchyňa, kuchynská linka, aj čistič na okná, na dlažby, na podlahy, tam mydielko, aby ste si vyskúšali aj niečo voňavé, je tam vôňa, priestorové aromatikum, takže aby to nebolo všetko len o tej práci, o upratovaní, ale aj o tej vôni. Ak by mal niekto záujem zapožičať si tento košík skvelých produktov, môže sa o to prihlásiť alebo mi napísať a keď bude veľký záujem, urobím poradovník. Dúfam, že budete spokojní, vyskúšate a potom sa sami rozhodnete, ktorý výrobok sa vám páči, alebo po prípade, ak budete mať záujem o niečo iné, dajme tomu o škvrny, o flaky, je tam tiež niečo aj na to, takže potom by sme ten košík o niečo doplnili. Je to individuálne, každý potrebuje niečo iné, tak určite sa dohodneme. Katalóg, ktorý si potom môžete popozerať. Ak by vám tam niečo padlo do oka, tak mi poviete a ja vám objednám, alebo si potom objednáte už sami. Budete si pekne sami objednávať, ak sa vám to zapáči. Hurá, ideme na to. Kto chce vyskúšať zadarmo tento putovný košík, budem ho dávať na 1 týždeň. Tak nech sa páči, ozvite sa mi. Ahojte. Ja beriem, čau.